Zdravím, ja sa volám Gibbon a chcel by som vás pozvať na naše najbližšie koncerty. To je 39. v Košiciach na Hlavnej a na Rebe Betli o polnoci na sídlisku nad jazerom v klube Pláž. A 31.9. v meste Gelnica na Amfiku rozlúčka s letom 13 live show tour Gibbon. Vidíme sa, teším sa na vás. Peace.